sa z teba náhodou stane mama dvojčiek, zistíš, že nič nie je nemožné ani nosiť obe deti naraz. Pozri, objednáš si nosič Mojo Tandem. Nastavíš si veľkosť opierok podľa veľkosti detí. Bedrový pás hlavného nosiča si zapneš čo najvyššie na páse. Dieťa, ktoré ťa v ten deň viac hnevalo, prehodíš na chrbát. Ale nie, no v Mojo Tandem musí byť jedno dieťatko vždy na chrbte. Alebo nakliknutím popruhov získate 2 plnohodnotné nosiče pre 2 rodičov. Zapneš hrudnú sponu. Bedrový pás druhého nosiča zapneš vpredu, ideálne keď prekryješ ten prvý. Druhé dieťa dáš do chrbtovej opierky a pomocou praciek pripneš o ramenné popruhy hlavného nosiča. Tu sa nachádzajú aj istiace gumičky. Tie prevlečieš cez pracky. Nosič ešte upravíš, podoťahuješ popruhy a voilà, tandemové nosenie je na svete. A ak by ti náhodou pri nosení 20 kg živej váhy bola zima, tak môžeš doobjednať aj moju mikinu alebo bundu s 2 vsadkami a už si len vychutnávať, aká si skvelá supermama.